Čaute bajkery, tak dnes som sa rozhodol urobiť nejaký upgrade na svojom Kelis Deos F60. Vadí mi tam, že je tam vlastne displej nižšej triedy bez pripojenia na Bluetooth, tak som sa rozhodol, že to vymením. Uvidíme. Mne viac vyhovuje, keď nemám displej na tým, len tlačítka, tak som sa rozhodol zatiaľ pre túto verziu. Uvidím, či sa mi to podarí, pretože niekde mi písali, že to bez displeja nejde, na druhých zase fórach mi písali, že to ide, tak idem to vyskúšať sám. Ak by to náhodou nešlo, dokúpim ešte nejaký výkonnejší displej a kábel a primontujem. Ale zatiaľ bol by som rád, keby mi to išlo aj bez displeja. Takže došla mi balíček, kupoval som vlastne ovládacie páčky od mtbstupak.sk. Tam to mali asi najlacnejšie, niečo cez 40 €. S poštovným ma to vyšlo okolo 50, na iných stránkach som to našiel za 70, niekde až pomaly 90 za to chceli. Takže uvidíme. Takže tu je faktúrka. Takže presne 53 ma to vyšlo. Je made in Japan, Osaka. No, otvoriť. Nemusíme otvoriť. Takže toto je to od Shimana. Uvidíme. Najprv musím dať dole starý počítač, odpojiť káblik. Niektorí tvrdia, že je lepšie pred niečím takým vybrať batériu, tak som ju vybral. A teraz sa pustím do odmontovania starého počítača a dám tam len toto, uvidíme, jak to bude fungovať. Tak. Takže si dáme dole. Tak. Povolíme počítačik. Takže šipka. Predtým som vlastne odpojil kábel. Na to potrebujete, neviem, možno by ste to zvládli aj s kleštikami, nechcel som poškodiť koncovku, takže k tomu je takéto náradie. Vlastne týmto to vyberáte, týmto zase zasúvate potom. Takže počítač je von. Najprv to otestujem bez montáže. Takže takto nejak by to malo byť. A je to tam. No, teraz skúsime nahodiť batériu a uvidíme. Takže baterka nahodená. Skúsime to zapnúť. Čo sa stane? Zaplo sa.
svieti zelená. A tu máme vlastne módy farebne rozlišené. Tak, ešte by to malo podporovať aj vlastne pripojiť sa na, kde máme telefón teraz. Musím nájsť telefón. Na aplikáciu. Takže tu vidíme, čo sa stane. Aplikácia eTube. A teraz vyskúšame sa pripojiť, či sa to bude dať. Nájdeme si, tu je. Tu je návod, ako sa pripojiť. Dobre, connect for 15 seconds, turn on. Tak. Plus. Sír hľadá. Vidíme, či to nájde. Neviem, či tu nemusím niečo stlačiť. To neviem. Neviem, či tam stredný. Alebo to je čo. Á, našlo to. Register. Takže super. Spárovať. Do you want to change your postcode later? Tak, teraz mi vypísalo vlastne všetko, čo tu mám. Batériu od Kelisu 825, motor EP801 a vlastne switch dáme next, bike číslo 1, dáme Kelis 1, done. To je kamera. A čo mám odfotiť? Povoliť. Asi bicykel mám povoliť. Foto. Použite fotku. OK. Dáme register new bike. A čakáme, čo sa stane. Tak. Registration complete. A teraz si môžete navoliť vlastne asistenciu. OK, tu máte 3. Takto. Ďalej. Asistenciu. Max asistencia speed. To aj to sa dá zmeniť asi. Neviem. Ja, maximálne je 25, takže to je v pohode. A asistenciu tohto. Basic.
Takže tu si môžete zmeniť pri eku výpomoc. Napríklad tu dáte na 42, tu dáte takto, pri trailu takto a pri boostu mám všetko na maximum, takže super. Apply. Hotovo. Tak, a teraz máme tu ešte potom stav baterky. Teraz dá sa načítať, koľko ste najazdili už. Nejaké chybné hlášky by tu malo byť. Dá sa urobiť upgrade. OK. Motora je nová verzia 4.4.1 a aj tlačítka, dáme toho tlačítka upgrade a uvidíme. Tak. Potom počkáme a uvidíme, ešte skúsim dať upgrade motoru. Ale najprv to otestujem, až potom to dám. Domontujem, otestujem a potom keď takto urobím si upgrade motoru. Takže upgrade tlačidel urobený. Teraz to namontujem na miesto a potom to otestujem. Odpojíme a hotovo. Ideme na to. Takže vypnúť. Pozrieme sa, jak by to bolo asi najlepšie dať. Asi takto. Takto. Neprevlačím to mať, nebude to sedieť. Dobre, dotiahneme. Teraz
ešte brzdu dokrútiť. Brzdu veľmi nedoťahujem, málo kedy. A to sa nejak, mám to moc, musím to povoliť. Uvidíme, ako dám dole. To si nastavím, jak na ňo sadnem. Takže ešte raz zapnem. Asi takto dotiahneme. No, myslím si, že ten kokpit vyzerá krajšie, keď sú len tlačítka bez displeja. Napríklad tu mám svoj starý Special. Takisto len tlačítka, akurát, že mi farebne ukazuje na ráme, jaký mám náhodený mód, ale mám to aj tak v šetriacom režime, takže mi to vypnete svetielka. Takže mne sa zdá, že je to krajšie bez toho displeja, jak s tým displejom. Tak. Dobre, skúsim to dať dole a skúsim to tu trošku, či to funguje vôbec. Tak. Teraz je vlastne bez motoru, keď tam dám. Motor sa zapol. Máme druhý, ale áno, funguje to. Funguje to super. Dáme mod, dáme boost. Tu už štartuje. Prehodiť, ale asi to dáme trošku vyššie. Takže toto by sme mali, ešte musím, tie brzdy mám zle, trošku nižšie. Takže zistil som ešte jeden trošku menší problém, nie s tým, že by to nefungovalo, ale je tu krátky ten kábel, takže nemôžem ho tu mať, pretože pri vytočení sa strašne šponoval. Katastrofálne. Takže zatiaľ to mám tu a tento kábel musím kúpiť dlhší a potom si to vlastne hodím sem, ale ja nejde len o prepínanie aj tak, aby som nemal toto, takže zatiaľ mi to nevadí. Nechám to tak. A kúpim, no časom kúpim dlhší kábel a vymením to. Ale je to krajšie jak s displejom. Takže displej, aj keď bol tu, tak vstup na kábel mal až tu presne, jak je teraz. Mohli dať o 5 cm dlhší kábel do rámu, keby náhodou. No nedali. Takže zatiaľ to musím mať takto za brzdou. Keď jazdím, tak aj tak v pohode. Zapnúť. Eco Trail Boost. Vypnuté. Svetlo tu nemáme, takže svetlo nepotrebujem. Ešte musím pozrieť do návodu, niekde na stránke som videl, že na čo je ten stredný kontík.
kolečko, či čo to je. Musím sa na to pozrieť. Takže takto to vyzerá. To je super. A vypnuté. A už vlastne sa dá cez aplikáciu spojiť s bajkom, lebo pri tomto počítači, aký to je model EN500, to nepodporuje pripojenie Bluetooth ani nič. Už som ho aj naťukol. Nechám si ho v zálohe. Tak toto vyzerá krajšie. Ešte keby to bolo tu, tak by to bolo super. No nie taký kábel. Ďalej, čo som dneska ešte zistil, no dneska, minule na jazde, išiel som nejaké trailiky, korenisté a také. A počul som také malé ťukanie, tak som hľadal závadu. A zistil som, keď som vybral vlastne batériu, pretože pri modeloch 2024 bola chyba, tam to ľudia aj veľa písali, že Bowdeny klepú. Pri modele 2025 bolo napísané, že všetko je vyriešené s Bowdenami. Jak som dal dole batériu, tak áno, omotali Bowdeny látkovou páskou, aby to nebuchalo. Len toľko, že tam sú Bowdeny 4 alebo 5 a oni omotali len 2. A 3 nechali tak. Tak som to vyriešil jednoducho zatiaľ. Kúpil som si takúto molitánovú pásku. A vlastne som ju poskladal na niekoľkokrát. Tak som dal dolu batériu a krásne som ju zasunul pod Bowdeny. Uvidíme, či to pomôže. Ak nie, dajú sa kúpiť potom v Hornbachu také penové tuby, ktoré keď rozrežete, nemusíte vyberať celý Bowden von, stačí rozrezať penu a nasadiť na ten Bowden každý zvlášť. Nie je to také zložité, ale myslím, že toto mi pomôže, lebo to bolo fakt slabúčke ťukanie, takže to boli asi tie dva, čo tam boli nezamaskované. Niekomu sa nechcelo navliekať tú izolačnú pásku na všetky Bowdeny, tak to navliekol len na 2. Čo už? Na Slovensku je všetko možné. No a už sa teším, kedy na ňom vyrazím. Tak zatiaľ, čaute.